Yo, yo. East side. Represent. This is MC Pleasure. Check this out. Haha, haha. Najmilší súdruh predseda. Ste sladší ako Tomáš bez deda. Ste lepší ako všetko, čo tu doteraz bolo. Svedčí vám to solo, aj za okrúhlym stolom chcete pomáhať. V našej robotníckej triede ste slovenský agent. 007, 007, 007. Ste vláda, ste strana, ste štát a národ. Ste ABC, aj eťkete három. Ste moje nie aj áno, večer aj ráno. Ste kráľ a cár, ste mojím pánom. Janošik, čo trestá horných 10 000, deratizér na novinárske krysy, garantí posu a jeho právnych výhier, super výnosný vládny druhý pilier, stráca eurocien ruského plynu, predseda premiér, mužčinu, Fidel Castro vo verzii beta, môj favorit na 8. div sveta. Ste vláda, ste strana, ste štát a národ. Ste ABC, aj eťkete három. Ste moje nie aj áno, večer aj ráno. Ste kráľ a cár, ste mojím pánom. Ste mojím pánom. Najstarší zo starších starých Slovákov, čo vždycky vie, kde, kedy, s kým a ako. Ste štát a zákon a žiadny pako. Sokoliac s tým najväčším vtákom.